Dobre, ďakujem. Tak teda ešte raz by som chcela poďakovať za uvedenie a teda chcela by som sa v podstate zamerať práve na tú problematiku vnímania zrazením fosforu z hľadiska čistiarenského odvetvia, nakoľko v súčasnosti na Slovensku je skôr predpoklad vnímania ako technologického problému, ale možno práve tou prezentáciou budeme sa snažiť nejakým spôsobom nabádať vnímať struvit alebo respektíve zrazeniny fosforu ako také, ako možnú surovinu práve pre recykláciu fosforu a jeho ďalšieho využívania. Z hľadiska vnímania, že kde sa nám vlastne tieto zrazeniny môžu tvoriť na čistiarni odpadových vôd, tak je dobre urobiť si taký základný monitoring, ku ktorému v podstate prispieva aj z literatúry známy tzv. Pomer súčinu rozpustnosti, respektíve supersaturačný pomer, ktorý nám v podstate dokáže v určitých úzloch predpokladať alebo predikovať, či tá tvorba zrazenín bude nejakým spôsobom prítomná, alebo či sa v podstate tieto zrazeniny budú tvoriť vo väčšej miere. Čím sa v podstate môže vytvárať práve technologický problém, ktorý si popíšeme za chvíľočku, ale tie podmienky, ktoré vlastne môžu vplývať na tvorbu týchto zrazenín, sú najmä pH, teplota a prítomnosť samotných jónov. Ja sa budem v podstate počas tej prezentácie vyjadrovať najmä k tomu najznámejšiemu alebo tej najznámejšej forme, ktorá sa nazýva struvit. Je to v podstate zrazenina alebo teda kryštál, ktorý sa tvorí pri prítomnosti hlavne horečnatých jónov, amoniakálneho dusíka a respektíve fosforečnanov a v podstate pri vhodných podmienkach a pri vhodnom pomere dochádza k tvorbe kryštálov, ktoré môžete vidieť vlastne aj v samotnej prezentácii. To pH vo väčšine prípadov v podstate dokáže mať veľmi vysoký vplyv práve na ich tvorbu, avšak tvorí sa ako keby tvoria sa lokálne možnosti a prevádzkové podmienky, a to najmä, ak sa náhlym poklesom v podstate zmení tlak, tak dochádza k stripovaniu oxidu uhličitého a tým pádom sa zvýši pH, ktoré práve presúva tú rovnováhu na tvorbu takýchto kryštálov. Tie prevádzkové objekty, kde sa v podstate najčastejšie stretávame práve s tvorbou takýchto zrazenín alebo kryštálov, je, čo sa týka čistiarne odpadových vôd, najmä kalové hospodárstvo. A to z pohľadu či už anaerobne vyhrievaných alebo teda stabilizačných nádrží, kde v podstate tieto zrazeniny sa vytvárajú buď už priamo v daných nádržiach, sedimentujú na dno, a tým dokážu ovplyvňovať aj samotný v podstate ten vyhnívací priestor, čiže dokážu eliminovať využiteľný objem pre anaerobnú stabilizáciu, ale v podstate tým, že sa stávajú súčasťou tej zmesi kalovej vody, tak dokážu v podstate abrazívne pôsobiť aj na čerpadlá, čo zase môže mať nemalé nielen technologické, ale v podstate aj finančné dôvody, následky. No a zároveň sa častokrát vytvára, ako vidíte aj na obrázkoch, súvislá vrstva, ktorá vlastne zúžuje priemer potruby. No a z toho hľadiska je potom problém s množstvom kalu, ktoré je možné priviesť potom na odvodňovací systém, či už je to odstredívka alebo pásové lisy. S tým, že v podstate aj samotné zariadenie na odvodnenie, čiže odstredívka, častokrát býva zanesená týmito kryštálmi, čo opäť môže spôsobovať nemalé aj finančné prostriedky potom na následný servis. Čiže z tohto hľadiska na množstvo čistiarnych odpadových vôd sa tento problém javí ako naozaj rizikový a v podstate je potrebné zisťovať, akým spôsobom by bolo možné struvit v podstate z toho hľadiska technológie odstráňovať. My sme v podstate niekoľko rokov, už to bude 3-4 roky dozadu, dostali takú úlohu, aby sme sa v podstate zamerali, ako by bolo možné tento problém odstrániť, nakoľko v danej prevádzke čistiarne odpadových vôd dochádzalo nielen k upchávaniu potruby, čím sa znižoval vlastne prietok, ale takisto práve k tvorbe na odstredívke. No a chceli sme v podstate riešiť ten problém z pohľadu možnosti rozpúšťania v daných potrubiach.
Problém ale sa vyskytol aj v tom smere, že to dané potrubie bolo zložené z viacerých materiálov, čiže naozaj bolo potrebné pristupovať k tomu riešeniu širokospektrálnejšie, pričom sme overovali možnosti pri zníženom pH, pretože samotný ten vznik zrazenín vzniká hlavne pri zvýšenom pH. No a porovnávali sme viaceré rozpúšťadlá, ktoré by boli vhodné pre danú vzniknutú situáciu. V podstate sa nám ten problém ešte trošku ako keby zhoršoval tým, že samotná tá prevádzka mala k dispozícii len jednu odstredivku a z tohto pohľadu ten problém rozpúšťania by bolo vhodné vyriešiť v podstate, ak by som to nazvala ako ideálnou situáciou, tak hodiny, respektíve veľmi minimálny počet dní. A z tohto pohľadu, keď sme testovali podmienky pri rôznych pH, čím sme sa snažili ísť čo najnižšie, tak v podstate vidíte aj v tabuľke, že dosiahnuté účinnosti rozpúšťania sme v podstate dosahovali na vysokej úrovni až pri veľmi, veľmi nízkom pH, čo sa bavíme na úrovni pH 2 a menej. Z tohto pohľadu pre tú prevádzku by to mohlo znamenať v podstate takisto postupné znehodnocovanie aj samotných potrubí, pretože to bolo potrubie, ktoré bolo ešte v podstate z prevádzky čistiarne odpadových vod pred rekonštrukciou. No a z tohto pohľadu naozaj by mohlo dôjsť ku silnému korozívnemu efektu daného rozpúšťadla. Porovnávali sme samozrejme aj komerčné rozpúšťadlá, ktorých účinnosť predstavovala tých 100% na úrovni 3 dní, ale aj z tohto pohľadu pre tú prevádzku a pre nutnosť v podstate odvodňovania by to bola relatívne dosť dlhá doba. Z toho nám vyplýva, že v podstate ak už vzniká väčší problém a väčší nános v tých jednotlivých potrubiach, tak rozpúšťanie nie je úplne ideálnym riešením. Zároveň by som ale pripomenula, že tie jednotlivé potrubia sú vedené v podstate pod zemou, alebo teraz sú zakopané pod zemou častokrát. Čiže aj toto vlastne trošku komplikuje tú danú situáciu, či už preplachovania tých potrubí, a teda elimináciu samotného struvitu, ktorý sa vytvoril z dlhodobých podmienok, ktoré vznikali v podstate v rámci prevádzky. No a nakoniec v podstate došlo k rozhodnutiu, že na konkrétnej čistiarni odpadových vôd bol vybudovaný ako keby taký bypass. To znamená, že nadzemné potrubia, ktoré v podstate bolo možné v určitých úsekoch rozdeliť a mechanicky prečistiť. Tu vlastne na obrázku vidíte aj taký nános jednotlivých zrazenín, ktoré sa tvorili aj po odvodnení. To znamená, že v podstate kalová voda, ako odteká z odvodnenia, tak stále sa dokážu vytvoriť podmienky, kedy sa ten struvit vlastne tvorí nielen v tej anaerobnej časti a presúva sa v podstate až smerom na odvodnenie, ale dokonca ešte aj po odvodnení. Čiže keď sa na to pozrieme aj z tej vizuálnej stránky, tak tvorba týchto fosforečlanových zrazenín je relatívne dosť intenzívna. A tu sa v podstate začíname zamýšľať, keď vieme, že tá samotná čistiareň má takýto zdroj a dokáže vlastne vytvárať zrazeniny fosforu, či by nebolo vhodné začať uvažovať práve s tou myšlienkou jeho zachytávania a tým pádom v podstate spätnej recyklácie fosforu. Z tohto hľadiska by bolo možné v podstate eliminovať tento technologický problém. Zároveň by sa vytvárali podmienky pre získavanie fosforu a v podstate je potom samozrejme na otázku, akým spôsobom by sa tieto zrazeniny mohli využívať. V literatúre, ale aj celkovo je známa možnosť využitia struvitu alebo týchto zrazenín ako hnojivové náhrady, nakoľko vlastne samotný struvit má určité schopnosti prirodzeného rozpúšťania sa pri určitých podmienkach. A to sme v podstate testovali v ďalšom experimente, kde sme sa snažili pri podmienkach pH približne na úrovni 5,5 až 6, ktoré sú dosiahnuteľné v podstate aj v pôde. A snažili sme sa vlastne zistiť, akým spôsobom, v akých množstvách sa nám bude vlastne uvoľňovať fosfor
zo struvitu do daného roztoku a zároveň sme sledovali aj koncentrácie amoniakálneho dusíka. Potom sme to v podstate prepočítavali na účinnosti rozpustnosti a zisťovali sme takisto aj hmotnostné percentá, v podstate, ktoré sa nám z daného struvitu uvoľňovali. Vidíte, že naozaj ten obsah fosforu sa s časom miešania, v podstate respektíve teraz s časom rozpúšťania zvyšoval na veľmi zaujímavé hodnoty, kde sme sa pohybovali pri prepočte na miligramy na liter, tak sme dosiahli takmer hodnotu 1000 mg na liter fosforu v danej vzorke. Čiže naozaj sme si v podstate aj potvrdili jednak obsah, čiže že sa naozaj v tých zrazeninách fosfor nachádzal, ale zároveň sme overili aj to, že dochádza k postupnému uvoľňovaniu a tým pádom sa v podstate táto surovina stáva zaujímavou aj z pohľadu práve využitia v poľnohospodárstve. Tu ešte vidíte graf v podstate práve tých hmotnostných percent v závislosti od pH, čiže pokiaľ dochádzalo k znižovaniu pH, tak aj ten výťažok fosforu a dusíka bol vyšší percentuálne, ale aj v prípade pH na úrovni 5,5, tak naozaj tá hodnota je veľmi zaujímavá z hľadiska pomalého uvoľňovania týchto makronutrientov do pôdy, čím by sa v podstate zabezpečilo dlhodobý efekt hnojivového efektu. Teraz neviem, či ma aj teraz počuť, lebo zase mi to vypadlo. Počujeme. Dobre. Ďakujem. Čiže z tohto hľadiska sme v podstate ešte zhodnotili aj vývoj pH v podstate po tom rozpúšťacom teste a videli sme aj postupný nárast. Prečo sme vôbec to pH sledovali, je aj práve spôsob dostávania sa týchto živín do rastlín cez koreňový systém, kde pH zohráva takisto výraznú úlohu práve z toho pohľadu, aby sa tie jednotlivé minerály dokázali absorbovať do rastlín a aby boli využiteľné pre tie dané rastliny. Čiže aj v podstate z hľadiska tohto cieľa sa nám zdá veľmi zaujímavé využitie týchto kryštálov, respektíve zrazenín pre tento účel. Zároveň ešte takým vedľajším cieľom bolo overiť, či ten struvít v tej danej forme, ktorý sme mali k dispozícii, bude mať naozaj pozitívny efekt aj na samotné rastliny. Zvolili sme niekoľko druhov, na obrázku vidíte konkrétne dva, to je fazuľa a bazálka, pričom sú označené tie jednotlivé kochlíky, kde bol využitý vlastne struvít, zmes struvitu a kde nebol využitý samotný ten struvít. Už aj z toho vizuálneho môžete vidieť, že jednotlivé tie rastliny naozaj boli bohatšie, či už z listového charakteru, väčšie listy, zelenšie, väčší počet listov, to znamená, že to malo naozaj pozitívny efekt na rast týchto rastlín. Prečo to malo samotný pozitívny efekt, tak je najmä obsah či už makronutrientov, ale oveľa väčší dôraz vlastne kladieme najmä na horčík, respektíve vápnik. Obidva tieto jóny sú veľmi dôležité pre správnu funkčnosť či už enzymatických dráh v jednotlivých rastlinách. V podstate podporujú tie jednotlivé biomechanizmy v organizmoch a z tohto pohľadu sú štúdie, že naozaj pôda zostáva ochudobňovaná práve aj o tieto zložky a struvít by mohol byť v podstate tým pozitívnym impulzom pre obohacovanie pôdy, pre vnášanie aj toho hnojivového efektu do pôdy a najmä práve tým pomalým rozpúšťaním vytvára dlhodobý pozitívny efekt. Práve keď som spomínal aj to pH, tak tým, že v podstate dokáže mierne navyšovať pH, tak sa stávajú tie podmienky ešte priaznivejšie pre príjem vlastne týchto mikro- a makronutrientov. Ešte by som vlastne chcela potvrdiť aj to, že zo začiatku sme v podstate pracovali s tými zrazeninami v takej miere, že predpokladáme, že sa jedná o struvít, ale v rámci analytických metód sa nám podarilo v podstate aj potvrdiť, že jednotlivé kryštály a jednotlivé tie suroviny, ktoré sme mali k dispozícii, naozaj struvitom sú. Pričom vidíte v podstate v týchto prvých dvoch riadkoch aj zloženie, pričom sme predpokladali, že práve v prevádzke ČOV Trnava
bude pravdepodobne vyšší obsah vápnika a je to v podstate v dôsledku aj zloženia samotnej vody a zdroja pitnej vody, ktorá sa využíva v tejto oblasti. A čiže nemusíme jednoznačne tvrdiť, že to bude len čistý struvit, ale je pravdepodobné, že sa tam budú nachádzať aj zlúčeniny vápnika. Avšak aj napriek tomu ten obsah či už horčíka, či už fosforu je tam dostatočne vysoký na to, aby naozaj sa vlastne v budúcnosti dokázali prejaviť pozitívne vlastnosti týchto kryštálov a týchto zrazenín. Preto v podstate nabádam aj na takúto diskusiu a na to poňatie tejto problematiky, či je naozaj nutné vnímať struvit v podstate ako problém, alebo naopak, ak by bolo možné v podstate z dlhodobého hľadiska plánovať investície a vnímať túto surovinu ako nejakým spôsobom hudbu budúcnosti, tak je možné v podstate už dnes uvažovať, akú technológiu, kde by sa dala implementovať a určite by bolo možné v podstate prísť na to riešenie, aby sa eliminovalo jednak ten technologický vplyv, ale jednak aby sa v podstate začalo pristupovať k tomu struvitu ako naozaj veľmi dôležitej surovine, ktorá má potenciál. Z hľadiska tých záverov by som len zhrnula, že naozaj ten predpoklad tvorby zrazenín fosforu z hľadiska monitoringu je zaujímavý, pretože tie prevádzky s anaerobnou stabilizáciou s tým majú problém. Je to problém nielen na Slovensku, ale z dlhodobého hľadiska celosvetovo. A naozaj, pokiaľ je ten technológ alebo teda tá prevádzka ochotná zabezpečiť si v podstate hlavne analýzy jednotlivých jónov, ktoré sa podieľajú na tvorbe týchto zrazenín, tak je možné predikovať, v ktorom úzle toho kalového hospodárstva je najvyšší predpoklad práve tvorby týchto zrazenín a v podstate následne naviazať na to výberom vhodnej technológie, ktorú samozrejme je potrebné naplánovať do investícií, pretože vieme, že tie finančné prostriedky pre jednotlivé prevádzky sú náročné, ale z dlhodobého hľadiska by to mohlo priniesť aj pozitívny efekt, najmä z hľadiska toho, že tá eliminácia technologického problému by bola výrazná a zároveň v podstate aj z dlhodobého hľadiska je možné vnímať túto investíciu potom, že získavate produkt. Čo sa týka teda jednotlivých testov a na základe záverov, ktoré sme získali, tak naozaj struvit a jeho modifikácie predstavujú veľmi zaujímavé riešenie práve z hľadiska kvality pôdy a jeho vnášania a využívania ako hnojiva. Práve keď sme spomínali, že v podstate vo veľkej miere sa fosfor spracováva na výrobu vlastne takýchto hnojív, tak už samotný ten struvit je možnosťou alebo teda alternatívou pre danú výrobu. Ako som už spomínala, samotný ten efekt pomalého rozpúšťania vytvára naozaj dlhodobú dostupnosť či už makro, ale aj tých mikronutrientov. No a sú síce k dispozícii rôzne komerčné prípravky, ak by sa aj daná prevádzka nerozhodla nejakým spôsobom investovať peniažky do tých technológií, tak samozrejme je potrebné riešiť tú danú situáciu, ktorá na čistiarni môže byť. Sú rôzne teda komerčné prípravky na báze organických rozpúšťadiel. Tu však treba rátať s pravidelnou investíciou, pretože tento problém v podstate sa bude opakovať, nakoľko samotný fosfor aj dusík tým, že sa recyklujú v rámci prevádzky, to znamená v rámci anaerobnej stabilizácie a odvodnenia nám vzniká kalová voda, ktorá obsahuje vysoký podiel fosforu práve a dusíka. My ho vraciame naspäť do systému, kde ho zase odstraňujeme a tým pádom v podstate cyklíme tieto dve zložky, ktoré sú základom pre tvorbu struvitu. Takže v podstate ten problém sa nám neodstráni, budeme musieť do toho investovať opakovane a práve tu ten problém vytvára tú možnosť vnímania ako vlastne príležitosť vnímať ten struvit a tieto zrazeniny ako surovinu a skúsiť sa zamyslieť nad tým, či tie technológie by bolo možné v podstate zakomponovať do jednotlivých prevádzok. Takže z môjho pohľadu je to taký krátky sumár a v podstate taká prednáška pre kolegu Lorinca, ktorý určite v podstate bude pokračovať, lebo sme na tomto spolupracovali nejakým spôsobom. Takže ďakujem za pozornosť a pokiaľ budete mať nejaké otázky, samozrejme zodpoviem.
Dobre, ďakujem veľmi pekne, Zuzka, zase za zaujímavú prednášku aj s nejakými už praktickými výstupmi a pohľadmi na ten struvit. Ja som sa so struvitom prvýkrát stretol v roku 1990.